Už sa fašán kráci, už sa nenavráci. Tak tradične, ako v Holiči býval fašán, sa začal práve u primátora mesta, ktorý ho otvoril. A môžete sa sami tešiť aj na pochovávanie basy. Ako už býva zvykom, poslednú sobotu pred Popolcovou stredou mestom prechádza fašiangový sprievod. Tento sprievod začal v sobotu 26. februára u primátora mesta a postupne fašiangare prechádzajú celým mestom, kde ich čaká niekoľko zastávok. Vážený pán primátor, nastal ten čas, kedy sa lúčime s fašangem. Proto vás za celý náš folklórny súbor Valaša žádám o povolení z prúvodu miestem Holič. Sľubujeme, že tento nás prúvod ve veľkej úcte a slušnosti zachováme. Ďakujem vám pekne, že ste navštívili aj Richtárov dům. Vážne si to cením, je cťou mňa, pro mňa a tu moje společníčky vás privítať. Som rád, že ste prišli tradične každý rok. Takže povolenie dávam. Ďakujeme. Tak ako si povedal, treba tu slušnosť a vo všej počestnosti, aby ten sprievod Holičom sa ťahal a aby všetci tí, ktorých navštívíte, boli spokojní a ten fašang oslávili, jak sa patrí. Po zábave a občerstvení pán domu daroval groš a mocnému na šablu klobásu. Od primátora mesta sa pokračovalo ďalej. Všade, kde sprievod prišiel, sa šírila dobrá nálada a zábava. Thank you.
prihovorili sa nám aj samotní fašiangari. Niektorí z nich si pamätajú fašiangy ešte keď v Holíči samé lúky a polia boli. Za mňa to tu bylo všetko ináč, ja si pamätám to, Dukáš, pusti mňa. Tady byli lúky, sme fašangovali, sme chodili len tak, všeli jak. A ľudé sa tešili, co? To je fašangy, toto keby sme na fašangy nechodzili, tak by sme to nejedli. No, ale že na fašangy, holícké, chodzíme? Tak by si, potom si rozdelíme, možno si rozdelíme, ale nevím, či si rozdelíme. No. Nekradnite by to všetci, dajte by to, že si mi z košíčka všetko berú. Ja nemôžu, ale musím. Doktor mi nakázal, každé ráno a večer. Zdravá strava, tuky domáce, áno, vodu domácu ze studne. Kecarídzi, ovšem, áno, kecarídzi. Takže doktor, keď káže, ten je svatý človek, to je svatý človek, ten vždycky musíme ho pozúchať. Áno, potom sa dožijete, jak ja. 92, áno. Postupne sa sprievod presúval mestom a pri každej zastávke si všetci nielen dobre zatancovali, ale mali pripravené i občerstvenie a kalíšok. Poslední pivo si dám, ať se mi odpůd, kdo nikdy nezastýská, i když jsem na světě sám. Po skončení sprievodu sa večer začala zábava, ktorá sa konala v priestoroch jednej z holíckych reštaurácií. O pol noci sa všetci tešili na tradičné pochovávanie basy, no prišlo veľké prekvapenie v podobe známej rozprávky. Tu humorne poňali členovia folklórneho súboru Valša, kedy zahrali známe scénky z kultovej rozprávky Mrázik. Myslím, že sa im to podarilo na výbornú, veď posúďte sami. Proč kúkáš, že žulíčko, že mám žiť dlouhý čas, ne kratíčko. Život môj má milá, že žulíčko, skončí se za kratíčko. Nim žíza neroste bez sluníčka, nikdy mne nelíbá má matíčka. Život môj má milá, že žulíčko, skončí se za kratíčko. Dobrý deň, krasavico. Nemám čas, polevám květiny. Jak ťa volajú? Nastínka mňa volajú. Ja sem Ivan. Vezmi si mňa za muža. Z hurta to bereš. Podívaj, tá medvedica, jak ju skolím. Ivan. Ivánku! Nastínku! Co to se mnou provedla, ty zmio jedovatá? Ivánku! Ivánku! Už nemůžu. Počkaj, babičko, pomožem ti, ukáž. Zeverem ti túto otev, vyskoč na mňa. Sprav dobrý skutek. Áno, dobrý skutek, to
potrebuješ? Potrebujem. A kde mám? Kde mám ísť? Kde? Vyskoč. Mám vyskočiť? Tady na krbe? Áno. Dobre. Kde bývaš? Za popečkem. Za popečkem? A je to daleko? Taká planinka tam je. Áno. Ešte ideme, áno. A už sme dále. Tam taký krásny. Jo. Tak, ešte do kopca. Ešte chvílečku, už tam, a už tam budeme. Tak, počkaj, zlezu. Tu máš, starienko. Ďakujú ti, mládenče. Ďakujú ti, krasavče. Ďakujú ti, krasavče. Krasavče? Áno, krasavče. Co to vyprávňaš? Co? Co mňa nevidíš? Si slepá? Ne, ja nevidím. Už 10 rokov nevidím, chlapče. Ó, babo. Starenko, dzi preč. No, taký ja som nebora. Škaredi. Ha! Ivan! Došiel nečekane, nepozvaný, chalúbku otočil. On ja tým zobudil. Nebylo mu asi vhod, že dole sa měla vchod. Babo Jago, stoj! Nijak nečeruj. Ke mne musíš dobrávit. Pomož mi na stěnku zachránit. Ajajaj, pomazu mě nehledaj. Radši rýchlo utekaj. Tak hlubko, pojď, otočíme sa. K lesu vchodem Ivanovi zadkem. K lesu zadem, ke mne vchodem. K lesu vchodem Ivanovi zadkem. K lesu zadkem, ke mne vchodem. No dobre, teda, keď... Tak ti dám teda toto moje... Samochodky. Dovedu ťa k nás, čiže... Tady mám byť v tej zimne. Som. Vyrostla štíla jedlička tam mezi modřiny, zelená byla celička od jara do zimy. Zelená byla celička od jara do zimy. Na podzim vítr zaspíval, jen spí, jedličko, jen spí. Mrazí sněhem přikrýval, pozor jen nezmrzni, pozor jen nezmrzni. To je ale neporádek, to musíme napravit. Nemám co jíst. Je ti teď pro děvčico? Tiši je starý. A včil je ti teplo, děvčico? No není, no ruky aj nohy mi mrznú. Radši mi ženícha tady pričaruj. A to hned? Aj svatbu u Jozefa chcem. Aj valšu na čepení a Juránečku chcem na svatbě, no, rozumíš? Já nevím, ne? Nevím, či na to Bachová bude mít, ale... Ja sem tam byla, pivo a víno sem pila. Nevesta krásna, ženich krásavec, iba toľko nakonec. Na záver sa však všetci dočkali aj povestného ukončenia fašiangov, kedy farár ukončil zábavu a začal sa pôst. Nebojte sa, tento rok basu pochovávať nebudeme. Toho veselého bylo málo a na to smutné zapomeneme. Tak vám chcú jenom pripomenúť, že 2. marca, a to už je túto stredu, začíná púst. To znamená netancovať, nepiť, neožírať sa. V púste je to všetko veľký hřích, z toho by ste sa potom museli u mňa spovídať. Jediné podperinou šmajklovať je to dovolené.
Týmto napomenutím končím moju kázeň a preju vám aj s týmato dvoma ministrantama veselý zbytek zábavy. A nezapomeňte sa napiť. Amen. No, ďakujem konečne na tento. Tak na zdraví.